Robil som, keď som, vieš, sem fotiť, mal v nece fotista, som še malo holiť do Boha. Všetko bude na internete, buď cicho, človeče, ako. Pokontrolovať funkcie, však letelo, ťažisko bolo všetko. Pilot Michal Jakým, vysielačka, futaba, X20, zapína, motor Madenchina. Bolo E55, no dobré. Jedinčina, ale spoľahlivý. Spoľahlivý vše pokaží. Ja pozerám na high modely, stávano takto 5 válec, ale... Pán Boh s nami a zle preč. Není pripravený, kúkaj tu, jak tam spera je. Ohnutý drocík. Spunka. Spunka. Asi nie je funkčná, ty potom máš 6 drocík. A to treba zrobiť na pevno. Toto nie je, nie je funkčná spera, určite. Na šťastie. A nevidíme tá trúbka toho pokoja. To by našlo na kontakty. Presne. Co super. Prevar tam dýru. Dobre. Amatér! Ale prsty! Čo mi furhutrila? Vojna pracovne. Nie, v rámci kúcie. Čím dražší? Trošičku zaklín.
Sadaj pred seba, nie pred očami, nie pred drahu. On stojí na 20-30 metrov.